Takže začíname. Účastníkovi eventu príde či už prostredníctvom WhatsApp skupiny, internej komunikácie, whatever, link na stránku http://eventonline.ap, kde vás vyžiadajú, aby ste si naťukali svoj mailík. Potvrdíte to, systém vám odošle do vášho konta informáciu. Musíme chvíľočku počkať. Každopádne si pozrite vždycky aj spam, lebo sa to tam celkom často dáva. Cez link, ktorý je tam uvedený, sa dostanete do prostredia, kde vlastne vyplňujete svoje základné informácie. Tomuto všetkému predchádza ešte robota zo strany klienta, ktorý musí dodať komplet zoznam s účastníkmi, aby sme si to my pripravili, kde sú také údaje ako pohlavie, základné informácie a ostatné si všetko už vyplňuje samotný účastník sám. Čiže ideme meno, mailík, telefónne číslo, heslo, ktoré si tam dáte, ja ho už tam mám. To heslo slúži na to, aby ste si vedeli správovať to svoje samotné konto, robiť zmeny, aby to bolo lepšie ohýbateľné. Potvrdíte podmienky a teraz tu už vlastne vy ste zadaní, že máte zadané, že ste v tíme číslo 9. Pozrite si len, či ste naozaj pán alebo dáma, veľkosť trička a teraz ideme na špecifické informácie ohľadom vašich diét. Ja si zvolím, že som vegetarián a potom idú samotné programové informácie, aké sa tu nachádzajú vlastne aktivity a vy máte možnosť si teraz vybrať, v čom budete chcieť hrať, v čom budete chcieť súťažiť, aby ste pre svoj tím zabezpečili čo najlepšie hodnotenie. Celá táto aplikácia je viac menej robená na väčšie skupiny ľudí na evente, ktoré sú zamerané na športový charakter. To znamená, že ide o kombináciu aktivít, ktoré sú hodnotené a kombináciu aktivít, ktoré sú voliteľné a na ktoré sa získavajú body. Vy vlastne celý čas vidíte, ako si váš tým stojí. Systém vám vygeneruje v podstate informácie týkajúce sa vašej osoby, to znamená, že ak sa nahlásim napríklad na florbal, tak mi príde informácia potom, že hrám zápas ten a ten, s tým a s tým. Ak prehrám, vyhrám, prideli systém body, napíše mi ďalší zápas hráš zase o tej a tej. Čiže v podstate ako keby vás informuje počas celého eventu, čo sú vaše povinnosti, na ktoré ste sa nahlásili. Vieme všetci, ako to funguje na týchto eventoch. Moderátor sa môže aj zblázniť, červený, zelený, poďte hrať, pre Boha, už ste tam mali byť, nikto nič nevie, všetko sa posúva. Toto všetko má odbremeniť, odstrániť a má to urobiť v podstate ako keby jednoduchšiu formu organizácie a vlastne celkového zážitku z tohto eventu. Okrem organizovaných aktivít, ako sú pavuky, turnaje, máme potom aj ďalšie aktivity, ktoré si samozrejme môžeme navaliť akékoľvek, biliard, minigolf, poker, lukostrelba a vy si len vlastne môžete zakliknúť, ktoré všetky sa chcete zúčastniť a potom už len viete, že kde ste sa zaklikli. Okrem toho tam môžeme nakonfigurovať v hoci čo, v podstate máme tu nejaké teambuildingové aktivity, ktoré môžu byť, ja neviem, že sa ide malovať trpazlík, alebo sa ide bicyklom na hrádzu, alebo v podstate je to ako keby ľubovoľná položka. Takisto sa potom, tu sú len nejaké možnosti, napríklad, že večer, čo sa bude hrať, čo sa bude robiť, tak sa tam dala grill party challenges. A takisto si môžete vybrať, či sa chcete zúčastniť nejakého ďalšieho programu. Tieto polička sú voliteľné. Hej. Tam v podstate si robíte, dávate, my tam to nakonfigurovať akokoľvek chcete. Čiže keď to už máte vyplnené, potvrdíte submit a dostávate sa vlastne ako dostávate informáciu, že všetko dobre prebehlo. A teraz je na rade tá druhá časť, to znamená, že si musíte stiahnuť aplikáciu Event Online do svojho telefónu. Tá samozrejme je dostupná aj vo všetkých rozhraniach, iOS, Google, Android, whatever. A vy si vlastne ako keby ju stiahnete do telefónu a tam si už spravujete a vidíte všetky informácie potrebné na to, aby ste ten event vládli čo najľahšie. Takže sme zaregistrovaní a prichádzame do sekcie, vlastne do aplikácie, ktorú ste si stiahli do svojho zariadenia. Zadáte si tam svoje heslo, prihlasovacie údaje, zaregistrujete sa. Aha, login. A
Sme na svojom evente, ktorý sa volá Enjoy Your Team Building teraz a vlastne ste v základnom rozhraní, kde vidíte všetky svoje aktivity, na ktoré ste sa prihlasili. Keď si napríklad rozklikneme, že floorball, tak vidíte, že event trvá 20 minút, teda jeden zápas, toľko je tam účastníkov, koľko je voľných spotov, aby ste sa mohli dohlasiť žiadne a tak ďalej. Takisto vy dokážete, keď vám príde informácia ohľadom zápasu, tak vy vidíte vlastne s kým hráte, proti komu hráte, o ktorej, na ktorom ihrisku, aby ste vedeli sa zorientovať. Okrem toho sú tu vlastne všetky možné ďalšie aktivity, ktoré sa konajú počas toho eventu. Napríklad kvíz, ktorý sa koná od 10. do 17. Ak sa chcete na ňo prihlásiť, sa samozrejme ešte prihlásite a tým pádom viete manažovať počas eventu svoju účasť a množstvo bodov, ktoré získate pre svoj tím. Tie pravidlá sa samozrejme nastavujú na začiatku, koľkokrát sa môže prihlásiť človek na aktivitu. To v podstate záleží od vás, ako si samotný event nastavíte, tak my to prispôsobíme. Okrem toho, že vlastne vidíte aktivity, na ktoré ste sa prihlásili a ktoré sú k dispozícii, máme tu aj nejaký vlastne výsledkový profil. Je to v podstate priestor, kde vidíte, ako si váš tím stojí. Ten event, ktorý je tu nahodený, je v podstate ako keby komunikovaný tak, že za dané body získavate nejaké peňažky, ktoré sa potom na niečo premenia, či už to je charita alebo aktivita na ďalší váš team building pre víťazný tým, to už je jedno, to sa samozrejme tiež nastaví. Čiže viete si kontrolovať počas eventu, že kto si ako stojí a ešte niečo pre to spraviť. Dôležitá funkcia, je tu interaktívna mapa, ktorá v podstate je robená v Google a teraz tam nie je vidno náš bod, ale keby ste sa prepli do vlastne Google verzie, originál, tak vidíte svoju polohu a vlastne aktivitu, napríklad Petank sa nachádza tu a vie to vás pekne navigovať, napríklad v takom areáli ako X-Bionic je to veľmi vhodná aktivita, teda položka, funkcia, aby ste sa nestratili a aby ste dokázali nájsť to stanovište čo najrýchlejšie. Čiže odpadajú nám tlačené mapy a podobné nezmysly, ktoré aj tak nikto nikdy nevie, kde sa nachádza. Čiže prešli sme vlastne ako keby z mapy. Ak potrebujete nejakú pomoc, je tu kontakt vlastne na organizátora eventu, ktorú môžete priamo zavolať. Ten vám samozrejme hneď povie, čo sa deje. Ak bude môcť, tak vám pomôže. Okrem toho je tu váš profil, kde vidíte, že ste v tíme číslo 9. Tým obsahuje 6 účastníkov. Samozrejme, veľakrát sa stane, že vlastne účastníci sa navzájom nepoznajú, čiže vlastne vy si ako keby dokážete pozrieť, kto je účastníkom tohto tímu a nájsť si svojich team members a spojiť sa urobiť stratégiu na to, aby ste vyhrali daný športový deň alebo získali čo najviac bodov. Rozdelenie do tímov robí klient dopredu, čiže buď my si ho urobíme náhodne, alebo si klient rozdelí, väčšinou sa to deje tak, aby pomiešal tie skupiny takým spôsobom, aby to bolo čo najefektívnejšie, takže to fakt je, tá voľnosť je tam absolútna. Čiže okrem toho, že vlastne tu máte tieto všetky športy, aktivity, ktoré sa tam dejú, budeme tam pridať aj položku, že celkový program, to znamená, že si to rozkliknete a nájdete tam, kedy sa podáva obed, kedy je konferencia. Systém dokáže robiť aj to, že vlastne posiela push-up správy, mení sa počasie, ruší sa disciplína, presúva sa zápas, došlo pivo, otvára sa bar, začína konferencia, večera je o 7. Všetko, čo sa vám viete predstaviť, tam vieme nahodiť. Samozrejme, to je klasická funkcia push-up správ, ktoré vám chodia do telefónov, do hodiniek a vy ste tým pádom absolútne informovaní. O tretej časti samotnej aplikácie, a to je vlastne rozhranie pre rozhodcov. Každý rozhodca má svoj telefón, kde má vlastne cez webové prostredie možnosť nahadzovať výsledky na jednotlivé disciplíny. Slúži to na to, aby samozrejme to bolo rýchle, akčné,
online a aby boli ľudia informovaní a vedeli, koľko bodov získali, ale hlavne na to, aby zistili, kde kto kedy hrá. Čiže napríklad, keď si kliknem florbal, vidím, že o 14. je prvý zápas, hrá ho florbal tým číslo 1 proti týmu číslo 2. Je tu zoznam vlastne účastníkov, čiže vie si odkontrolovať, kto má kedy prísť. Takisto na druhej strane a potom vlastne len dáte informáciu, ktorý tým vyhral, potvrdíte a to už príde do samotnej aplikácie, prideli to jednotlivému týmu body a tým pádom máme všetko vyriešené. Takže samotní rozhodcovia vedia veľmi jednoducho a online akčne informovať všetkých účastníkov o tom, ako sa jednotlivé týmy stoja. Odpada nám funkcia papierov, počítania týchto predpotopných záležitostí a toto je posledné rozhranie, ktoré vlastne je súčasťou celej aplikácie. Asi to najdôležitejšie, priebežné výsledky. Toto je vlastne výstup, ktorý môže bežať na veľkoplošnej obrazovke. Zobrazuje sa každému v aplikácii, slúži moderátorovi na priebežné informovanie a vlastne je to záznam, kto má koľko bodov. Priebežne sa to samozrejme aktualizuje po nejakých časových intervaloch, to si poďme tiež nastaviť. Takže ešte raz ďakujem a teším sa na spoluprácu. Majte sa pekne.